Nezískali ste pomoc v plervej véne? Kedy príde prehodnotenie a vyplatenie? Druhá šanca prichádza. Ak vám energopomoc v plervej véne nebola pridelená. Pozor, prichádza druhá šanca. Plervé posudzovanie bonity a pomoci bralo do úvahy rozhodujúci dátum a stav trievalého pobytu k 27. novembru 2025 a príjmy domácnosti za obdobie júl 2024 až jún 2025. Rezort teraz plánuje opätovné prehodnotenie. Legislatíva naznačuje rozhodujúci dátum 31. marec 2026 a vyplácanie upravenej pomoci od 1. júla 2026. To znamená, že ak ste po 27. novembri 2025 do 31. marca 2026 opravili údaje v registroch obyvateľstva, elektrární, plynární, správy bytov a ďalších, alebo sa zmenil, znížil váš príjem, môžete získať nárok na dotáciu elektriny, plynu a tepla v druhom kole. Naopak, ak sa bonita vašej domácnosti zvýšila na 1930 eur, nárok môže zaniknúť k 30. júnu 2026. Sledujte si termíny a pripravte doklady. Štát má prehodnotenie robiť automaticky, no presné dátumy ešte nepotvrdil. Pozrite si video a skontrolujte svoje údaje v registroch a overte nárok na webe energopomoc.sk po 1. júli 2026. Nezabudnite kliknúť na sledovať a zdieľať. A píšte komentáre.